Proste ľudia, dneska budeme natáčať Minecraft. Áno, vidíte, natáčam to na mobile. Prvý pokus sa mi nepodaril, lebo tu rodičia prieskali. No nič. To už je za nami, takže zasadím tu. A idem trochu preskúmať svet. O, to je jaskyňa. Krása. No, tak keď vidím jaskynku, viete, že čo chcem urobiť, podľa mňa? Tak vykraftíme si crafting, položíme, urobím si, nemeč, tak urobím si tyčky. A teraz iba urobím krump. Tak, a idem ťažiť. Tam nič nezabije. Toto si zoberieme, tak. Dobre. Wow. Au. Ja som spadol. Oj. Poď zoberiem krump do ruky. Naťažím si tu, tak. Krása. Naťažím si kameň. Tak. Ťažím kameň. Dobre. Kameň už máme. Tu je emerald. Tak. Ja si idem vykraftiť uhlie. Nice. To sa nám bude hodiť. Nice. Už ho máme. Tak. Berem. Tak. Dobre. Berem. Tak. Dobre. Uhlie určite berem. Tak. Robím si kamenný krumpač. Len doťažím uhlie. Idem si urobiť kamenný krumpač. Tak. Už to asi má tam lepšie. Zoberiem si crafting table. Nice, mám flint. Len si ho odložím. Nice. Flint sa bude hodiť. Tak. Všetko odložím. Dobre. Tak. No. Ja idem do cavey. Trochu sa bojím. Dám si tu takto crafting. A ja idem trošku hlbšie. Zaberiem tú ovcu. Tak a idem. Ja si radšej vykraftím meč. Lebo ja sa bojím. Nechcem tu tam cítiť. Takže toto si zoberiem. A budem chodiť s mečom. Ale ja fakt nechcem zomrieť. Oh no, tu je Enderman. Idem preč. Tu nebudem. Tam je Enderman. Toho sa bojím. Sa portne predo mňa. A je po mne proste. Enderman je nebezpečný. On je veľmi silný. A na tom nie som ešte až tak dobre. Ja si idem zabiť ešte dve ovce. Lebo ja potrebujem vlnu. Lebo jak prežijem noc, neviem. Potrebujem ešte dve ovce zabiť. Prosím, ovečka, si tu? Nej. Potrebujem ovcu. Prosím, ovca. Ovečka. Neboj sa ma. V mieru. Tak. Je tu skeleton. Skeleton je problém. A už nemám bloky. Je tu skeleton. To je problém. Poď, hore. Čeby? Hop. Nie, berem. Zoberem. Dám to tu. Tak. Dobre. Rýchlo, ja sa bojím. Nechcem zomrieť. Rýchlo berem. Rýchlo preč. Ja sa bojím skeletona.
Krása, uhlie berem. Určite. Ale nechcem spadnúť. Takže poďme tadiaľ. Tak. Zoberiem. A ja idem ďalej. Hore rýchlo. Čo sa stane? O nie, on ma to skoro zabilo. Dobre, svetlo. Svetlo, nice. Už nie som v tme aspoň. To bolo hrozné. Skoro zomrel. Je tu ovca? Je tu ovca? Ovečka. Ovečka. Kde si? Oh, no. Ovečka. Tu je ovečka, no. Taká pekná. Tak. Tak. Ešte jednu ovečku by som potreboval. Ovečka, neboj sa ma. Ja som dobrý. Ovečka. No, kde si krávička? Poď dole, kráva. Zobrala full damage. Oh no. To je ovca, rýchlo. Kloň aj dve. Rýchlo. Ja nechcem zomrieť. Tak, rýchlo. Tak. Rýchlo. Ja sa bojím. Horor. Tak. Postel si berem. Dobre. Postel si nechám tu. Mäsko si dám tu. Toto som tu. Ja si to poukladám krásne. Nechcem tu mať v tom bordel. Tak. To môže byť. Bereme crafting. Tak. A ja idem ďalej. Oh no, čelina. Neviem preč. Ja som skoro dal. Poď. Počkaj. No to je jedno. Poďme inak idem. Ideme nájsť nejakú vesničku. Dobre. Jak to natáčam vôbec 7 minút? Hop. Tak. Prasa je mŕtve, bouchal je mŕtvý, tak. Piesok, nice. Piesok sa bude hodiť. MS po piesok. Rýchlo. To sa neutopím. Rýchlo. Rýchlo, poď. Oh no. Ja som skoro zomrel. Dole. Tak, rýchlo, aspoň mne by stačilo 6. Ne. Oh no. Ja sa potrebujem nájsť. Tak, ničím rýchlo. Keď tu nezničím sa... Oh no, ja idem preč. Pomoc. Oh no. Pomôžte mi niekto, pomoc. No, utiekol som. Zoberáme si uhlie. Krása. Napadkám sa. A idem ďalej ťažiť. Tak.
krása. Bereme uhlie. Dobre. Ja sa bojím. Mám ísť dole? Pomôžte mi. Ja nechcem ísť tu, prosím, pomôž. Ja sa bojím ísť do jaskyne. Ja idem preč. Prosím, že nájdem také železo. Mám veľmi zlé vybavenie. Keby som našiel vesničku, už by som to mal vyhraté reálne. Takže idem hľadať vesničku. Tak. Idem po vesničku. Ovečka, ktorá za chvíľku ja budem žiť tu. A je mŕtvá. A ja idem ďalej. Tak. Dobre. Ja som skoro zomrel. Mám málo životov. Musím sa napapať. Rýchlo. Ja tým nechcem zomrieť. Nechcem si dávať rýchlo kreatív. No to je noobské. Kreatív si nebudem dávať, keď zomrem, tak zomrem. Budem na to kašľať reálne. Čo to je? Ja chcem vesnicu dáku. Vesničku. Keď ste dáku videli, tak mi napíšte do komentárov, kde mám ísť, lebo ja som zatiaľ žiadnu vesnicu nevidel. Keď ste videli, tak som slepý asi. Ale to nevadí. Ja hľadám vesnicu a ona nikde není. Proste keď to chcem, tak ju nenájdem. OK. Oj, prečo není jaskyňa? Takej by som sa nebal ísť. Uvidím tu také vesničku. Bol by som rád, keby som našiel vesnicu. Ja by som potreboval dať takú peť. Aby som to tak veľa nežral. A nechcem byť ako to tlusté prasa. Tak. Koľko mám? Mám presne na 5. Tak. Vypečiem si mäsko, palivo, mäsko. Tak, počkám chvíľku. Toto si zoberiem. Rýchlo, poď. Alebo ne, ja to tu položím. A urobím si sekírku. Sekeru. Tak. Dobre. Tak. Urobím si sekeru. Drevenú môžem? Iba drevenú. A to nie je jedno. Tak. Vymením. Dám mäso. To si zoberiem. Tak. Počkám. Napapám sa zatiaľ. Ja ešte jedno prasa. No kde si? Neboj sa. Poď. No. Tak. Dám tam ešte jedno mäsko, aby toho nebolo málo. No a ja môžem ísť. Zoberiem si toto. Tak. Môžem si zobrať toto. A ja idem. Tak. Zoberiem si meč do rúčky, aby ma tu nič neprekvapilo. Tak. A ideme. Mohol by som prosím nájsť vesnicu. Lebo ja si nechcem staviť domček, ale chcem domček uvesničené.
No dobra. A no to zoberem, to sobie určitě zoberem, z toho bude cukor. A z cukru bude jaskyňa. To už sa do nej nebojím ísť. Ale nemám torčku. Mohlo by to začo byť. Už to není. No to je rovná jaskyňa. To není ani jaskyňa reálne. Bro. Tak, kde idem? Tak, rýchlo. Dobre. To si možno vyťažím. To je dobré. To sa mi bude hodiť. Ahoj. Tak. Tak, to bude dobré. To môžem dýchať. Ale budú cez... Oh no. Oh no. Rýchlo, nadýchnuť, rýchlo. Tak. A idem preč, lebo fakt ja nechcem zomrieť. Môžem skoro zomrieť. Ja s tým neviem narábať. Dobre, ja som s ním na pevninu. A pre toto video to bude asi už dneska všetko. Keď mám aj dvojky, si napíšte do komentáru, že chcete druhú časť. Tak, ciao! Brr, patapim, il mio cappello è pieno di slim.